Ahojte, všetky vás zdravím opäť pri ďalšom videu a my ideme pokračovať ďalším testom a tentokrát si zoberieme túto mašinku od Chemical Worksu. Jedná sa o mašinku DA9, identická ako táto, hej, DA9, s tým rozdielom, že táto je nazývaná ako Max. Hej. Čiže, opäť môže sa stať, že sa niektorí opýtajú, na čo to je dobré, aký tam je rozdiel. Čiže základný rozdiel je, hneď keď sa pozrieme na obyčajnú DA9, čo týka parametrov, DA9 Pro Max je výkon motora 1000 W. Hej. Čiže obyčajná vlastne DA9 Pro má len 750 W, táto má 1000 W, otáčky sú identické, 2000 a 6400, to je úplne identické, kmit taktiež je 9 mm, čiže taký najväčší rozdiel je v tom, že je určite výkonnejšia ako táto klasická 9. To by bola prvá vec. Ďalšia vec je, design mašinky je taktiež trošičku inakší. Čiže v balení nájdeme, ako sme zvyknutí všetci, po väčšine prípadov sa nachádza takto leštička v takejto prepravnej taške. Hej. Tak to vám to otočím. To je pekne aj. Nápis, čiže v taške sa nachádza. Je tak pekne po poriadku. Návod. A rozdiel, ktorý je v tej a tej leštičke, vlastne DA9 Pro a Pro Max je ten, že v tomto prípade tu napríklad nevidím tie jednotlivé rukovete, ktoré boli napríklad pri tej klasickej DA9 a na rozdiel tej leštičky DA9 Pro Max je ten, že tie rukovete, aj keď zástupky tu sú, na ktoré sa to dá skrutkovať, tak tá rukoveť tam nie je. Ďalšia vec je, ja si zoberiem, ja mám tu položenú, je samotná spúšť. Hej. Toto je klasická DA9 Pro, toto je Pro Max. Môžete vidieť, že je podstatne dlhšia a spúšť v tomto prípade je takáto a tu je tá spúšť takáto. Čiže toto je progresívna spúšť, vysvetlím rozdiel s tým, že tú spúšť viete takto pekne zaostri. Takto, neviem, či to bude vidieť. Takto pekne ju môžete dávkovať. Ja som si ju skúšal a fakt stačí trošičku zatlačiť tú spúšť a ten kotúč sa už dáva do pohybu. Čiže je to fajn pri tom, že napríklad v prípade, že máte prvý rýchlostný stupeň, môže to byť prirýchle a máte tam viac pasty, stlačíte vlastne tú spúšť na tejto klasickej Pro a tú pastu môže roztreknúť, čiže buď sa zašpiníte vy, po prípade sa zašpiníte nejaké zbytočné časti auta, kdežto tu, v prípade, že zatlačíte tú spúšť, tá spúšť sa úplne jemnúčko začne, ten unáša sa začne jemnúčko roztáčať a tú pastu si viete pekne do tých jednotlivých častí, kde budete leštiť, si ju budete pekne rozniesť. Čiže to je hneď prvá vec. Druhá vec je, kde som ja pri tejto mašinke, pri Pro, trošku tak namietal na tú reguláciu tej rýchlosti, ktorá sa nachádza v tejto spodnej stene, tak pri Pro Max sa tá spúšť nachádza presne tam, kde by som ju chcel ja. Čiže takto pekne v tej vrchnej časti. Čo znamená, že v prípade, že leštíte, viete mať pekne pod kontrolou tie jednotlivé otáčky. Ďalšia vec, ktorá tu je, taký rozdiel, taký menší, je, že tu máte takto pekne rozdelený graf. Hej, zaostri to. Na jednotlivé rýchlosti, aké otáčky tam vznikajú. Samozrejme, aj to spodné madlo tam je v dispozícii. Je to predloženie vlastne takmer o ten, toto vlastne spodné celé madlo, čo znamená, že v tomto prípade máte oveľa lepšiu kontrolu nad mašinou. Zase opäť to madlo.
vyzerá byť identické, akurát z tohto pohľadu je na Pro Max trošičku také širšie, čo znamená, že vám dáva opäť lepšiu kontrolu a lepší úchop. Klasika. Káble, ako som spomínal v prvom videu, sú odnímateľné. Prečo? Poviem to znova, poviem to pri každom videu. V prípade, že pracujete na autách dvaja, po prípade traja, používate 3-4 leštičky, ktoré sú na elektriku, máte tam 4 káble, po prípade tam máte nejaký fén a tak ďalej a tak ďalej. Že tých káblov je mnoho, sa to potom pletie a jasný veľký problém. Takto máte jeden kábel a môžete používať 3 mašinky. Hej? Čiže v prípade, že potrebujem použiť napríklad menšiu verziu, hej, budem napríklad používať túto a v kombinácii s DA21, tak používam jeden kábel a dve mašinky, čiže odpájam vždy len ten kábel. Čo je fakt veľmi dobrá vec, skrz toho, že nemáte všade káble. Ďalšia vec je skladovanie, taktiež môžete si mašinku pekne odložiť do stena, nemusíte zvíjať kábel a tak ďalej. Máte iba jeden kábel, ktorý používate a je kompatibilný so s každou jednou mašinkou, ktorá tu je. A mám také info rýchle, že je kompatibilný napríklad aj s fukárom, ktorý príde každú chvíľu. Čiže fakt ten kábel dostanete ku každej jednej mašinke, ale stačí, keď budete používať iba jeden. Taktiež niekto môže povedať, alebo teda môže namietať, že čo keď sa to zlomí, no silne pochybujem, že toto sa niekde zlomí. Samozrejme, možné je všetko. Je to tu fakt také dosť ťažko ohybné, čiže ten kábel by sa nemusel tak rýchlo zlomiť. A v prípade, že sa vám náhodou zlomí, zoberiem druhý a fungujem ďalej úplne bez problémov. Samozrejme, je to dvojsečná zbraň, v prípade, že sa toto zlomí, tak asi bude problém tú koncovku vymeniť. To asi možno ani tak nebude možné, pretože to je všetko zaliaté a bude to možno problematické, ale pevne verím, že Chemical Works urobí takú fintu, že bude dokonca predaviať tie káble, možno zvlášť. Zatiaľ také info nemám, ale bolo by to super. Ďalšia vec je, systém používania toho kábla, klasika. Takto sú vlastne tie kontakty, dva, nemôžete si to pomýliť, zaklipnete a ten kábel kľudne, takto, perfektne, veľmi dobre drží. Čiže nemusíte sa báť, že vám to niekde vypadne, alebo že sa vám to nedá, bože, odpojí. Ďalšia vec je, tu v tejto časti sa nachádza takýto gombík, ktorý stlačíte, takto pekne kábel dokážete rozopnúť. Zase opäť rozdiel medzi DA9 Pro a Pro Max je, že tá mašinka je úplne citeľne ťažšia a aj to telo je úplne inakšie, také mohutnejšie. A pri tejto mašinke si dovolím tvrdiť, že ten dizajn je tak, by som povedal, nenápadne pripomínajúci nejaké mašinky, alebo teda pripomínajú nejaké mašinky nejakého výrobcu, takého svetoznámeho, nebudeme ho spomínať, ale ten, kto pozná, tak zistí, že tento hranatý dizajn patrí iba jednému výrobcovi. Ale samozrejme, nie je to úplne že ukopírované, je to vlastný dizajn, za čo ja Chemical Works veľmi uznávam, že nešli tou cestou takého rebrandu, hej, že nedali si to vyrobiť niekde, všetci vieme väčšinou kde, a že urobili vlastne iba rebrand a môže sa vám stať, že pôjdete na nejakú inú stránku, nájdete inú značku, leštičky a bude úplne identická. Hej, toto sa pri Chemical Works zatiaľ nemám o tom žiadne vedomosti, že by sa to stalo, že by ste vedeli kúpiť túto mašinku s inakšou značkou, alebo že by to predával nejaký iný výrobca. Čiže fakt, Chemical Works si dal na tom záležať, aspoň toľko urobili, že si vyrobili ten vlastný dizajn, dali si urobiť vlastné mašinky a neurobili nejaký vlastný rebrand, kde si vlastne po prípade zmenili nejakú farbu a tak ďalej. Čiže za toto ja Chemical Works veľmi, veľmi uznávam. Ešte poďme späť k leštičke. Samotná leštička, telo tej leštičky je plastové, vlastne tieto sivé časti, tieto tmavé časti sú také, nepovedal by som, že sú gumené, ale majú takú pogumovanú štruktúru, čiže proti šmíku, aby sa to nešmíkalo a je fajn, že to je dokonca aj tu. Hej, lebo väčšinou všetci čo leštia vieme, že tie mašinky držíme nejako takto z tej prednej časti a opierame si aj túto prsty, čiže je to fajn, keď je to také protišmíkové. Opäť ďalšia vec. Každá z tých mašín, až dobre viem, má takúto novinku a to je toto svetlo. Či je to dobré, či je to zlé, neviem vám povedať. Budem to skúšať teraz aj ja, či to fakt pomáha. Ale štandardne viem, že výrobca tvrdí,
že to je kvázi svetlo, ktoré vám má kontrolovať, kde ste s mašinou boli, kde ste neboli. Aby ste videli, že kde ste leštili, kde ste neleštili. Nie je to čisto svetlo na nejakú korekciu alebo na detekciu nejakých chýb, laku a tak ďalej a tak ďalej. Hej, na to všetci používame bodové svetlá, to už vieme. Ale toto je také svetlo, ktoré vám pomôže prisvietiť a vidíte si vlastne tú oblasť alebo tú časť, kde ste s tou mašinkou už boli, kde ste s ňou pracovali a kde nie. To svetlo samozrejme sa dá vypnúť, zapnúť, hej. V tejto spodnej časti tu. Zaostri to. Sa nachádza takýto malý mikrospínač. A kľudne si viete to svetlo poprípade vypnúť, poprípade zapnúť. Čo by som ešte povedal, štandardom je, že sa to dodáva takto 125 mm bunášačom. V balení 75 nebola, čo plne chápem. Bolo by to nezmyselné dávať tam tú 75-ku. Takisto ako mi príde, mne osobne nezmysel, 75-ka na túto mašinku. Hej. To je vlastne DA9 Pro, toto je Pro Max, hej. Obidve majú 125 mm unášače. Trošičku je možno rozdiel vo výške tých unášačov, ale to je najmenší problém. Ale na to, že to má tak malý kmit, určite by som si nedával 75-ku. Vysvetlím prečo. Toto, šírka tohto vlastne, z tejto strany a z tejto strany je dosť veľká. A v prípade, že tam dáme tú 75-ku, tak aj tak sa nedostanete tam, kde budete potrebovať, pretože tá 75-ka je maličká. A táto hlava vlastne tejto mašinky, tuto, je široká a bude vás to limitovať. Čiže v prípade, že chcete robiť nejaké malé miesta, nejaké také ťažko dostupné miesta, ako si nejaké spotky, po prípade popod späťáky, určite by som tam šiel do leštičky od Chemical Works'u, do tej ich malej mini nano leštičky, ktorá je na baterky, tá je fakt perfektná, super, aj maličká, kratučká, lahučká, super, to je fakt perfektná mašina, tu mám otestovanú ja. Pracujem s ňou už aj dosť dlhý čas, dá sa povedať. A môžem povedať, že ja som ju plnohodnotne vymenil za A1000 od výrobcu Liquid Element, pretože je fakt kratšia a tak ďalej. Ale to sme sa spriedli na lešičke, vráťme sa späť k tejto. Čiže také rýchle porovnanie, aj tá hlava pri tejto Pro a Pro Max, vidíte, že je mohutnejšia, je odolnejšia, aby som povedal, že toto je taká a viac profitovsky mohla by viacej zniesť. A tak ďalej, škoda je toho 9 mm kmitu, mohol by tam byť, dajme tomu nejaký 11 až 12 mm. Ja by som to skorej bral, bolo by to trošičku lepšie, pretože ten 9 mm na 125 kotúč nie je až tak ideálny, čo sa týka napríklad korekcie. Hej, berme si to tak, že je to dosť veľká mašinka, dosť ťažká mašinka, veľmi dobre sa drží, to je jedna vec. A druhá vec je, že ten kmit je maličký, čiže nejakú korekciu robiť, to by bolo možno tak najdlhšie. Po prípade, že máte čas, máte dlhý víkend a chcete si preleštiť svoje auto, tak áno, OK, ale pokiaľ ste dielňa a robíte tie auta fakt na dennom poriadku, tak určite mi dajú zapravdu chalani, že s 9 mm kmitom robiť nejakú korekciu a tak ďalej, no, bolo by to na dlhé lakte. Skôr by som to povedal, že je to na aplikáciu nejaké politúry, nejaké ochrany, hej, že máte napríklad auto už vyleštené a potrebujete sa naniesť nejakú ochranu, nejaký vosk, tak tam buchnete nejaký meký kotúč a rýchlo zbehajte celé auto, čiže vám tu uľahčí nejakú takú aplikáciu. Ale samozrejme, leštiť sa s tým samozrejme v pohode dá, hej. Čiže to nie je problém, len jediný problém je ten, že vám to trošičku dlhšie bude trvať. A to je také, za mňa také minus, že ten kmit je tam maličký, mohli dať trošku väčší. Už keď tam bol rozdiel v tom Pro a Pro Max, tak ten Max tým, že je výkonnejší, mohli tam dať trošičku väčší kmit, ale uvidíme. Štandardom je, ako som spomínal, 125-ka. Bude možné tam vymeniť ten kotúčik určite aj za 75-ku, ale to by som... Ja by som to neriešil takto, pretože fakt vás bude limitovať tá šírka tej leštičky a tým pádom to bude trošičku také, no... Nebude to na tie malé časti tak dobre ako tá mini nano, hej. Fakt veľmi dobrá vec je napríklad, čo som si všimol aj teraz, že tu a tu sú vlastne tie pogumované časti, kde tú mašinu viete takto podpísiť, položiť na stoličku, na stôl. A moment, to bude vidno, to bude lepšie vidno. Čiže sa vám pekne oprie tu a tu neopiera sa vám to vlastne o tú reguláciu tej rýchlosti, ale sa nám to pekne oprie o tento vrch a ten spodok na tej gumenej časti a nemusíte sa báť,
že si niečo poškodíte. Čiže ideme si skúsiť niečo vylešiť, opäť pôjdeme k autu, zoberiem si nejaký kotúč, zoberiem si nejaký možno meký kotúč, nejde o to urobiť nejakú korekciu, samozrejme ide o to ukázať, ako tá leštička leští, aká je hlučná, ako tá spúšť reaguje, ako reaguje samozrejme na tie jednotlivé rýchlosti, ako funguje to prisvietenie a tak ďalej. Čiže ideme k autu a môžeme skúšať a potom si vyniesieme nejaký taký finálny verdikt a povieme si nejaké také prvotné dojmy z takého krátkeho testu. Tak, poďme leštiť. Takže, pasta na kotúči, kábel cez plece a ukážeme si vlastne teraz tú progresívnu spúšť, hej. Čiže mám to na jednotke, tak si to napatlám, ako môžete vidieť, je to jednotka a skúsi sa teraz zamerať na tú spúšť, hej. Že tá spúšť je fakt neskutočne citlivá, stačí jemný dotyk a už to ide. A to stále ešte nie je stlačené, hej, čiže ja to teraz budem dávkovať kvázi to spúšťou až po maximum, samozrejme na prvom prevodovom stupni, hej. Čiže tá spúšť je fakt perfektná vec. Dokážete si pekne, krásne, jemne dávkovať. A teraz ešte vyskúšam jednu vec, že si to kvázi ja dám na tú šesku a začnem to teraz tak dávkovať, či sa to vlastne bude dať tak pekne, jemne rozbehnúť. No, ja som extrémne prekvapený, extrémne, skrz toho, že aj pri takom tom poriadnom tlaku, že som sa do toho oprel, tak tá mašina stále rotovala. Nemala tendenciu zastať, čiže fú, toto vyzerá veľmi, veľmi slubne. Čiže ja sa teraz zotrem, urobíme si nejakú porovnávačku, že ako to teraz vyzerá po tej korekcii, aj keď vám, ako som spomínal, nie je to veľmi dôležité, čo sa teraz momentálne stalo, koľko tých škrabov som zobral dole, ale ukážeme si to. Ale fakt, tá mašinka, mňa osobne veľmi prekvapila. Ergonómia veľmi dobrá, to madlo je fakt, že super, dobre sa veľmi drží. A tá spúšť, perfekt, z tej som asi tak najviac uchvatený, naozaj. OK, čiže dávam dole kábel z pleca, to si to zotrieme a pozrieme sa na to, že čo sa vlastne stalo. Nádhera. OK, beriem zariadenie do ruky a urobíme si strih a ukážeme si vlastne, ako to po výsledku vyzerá, aj keď to dôležité momentálne až tak nie je, ale pozrieme sa na to. Takže, Andrička na bok. Takto nejako to bolo rozkrabané. A takto to vyzerá po korekcii. Hej, toto je ešte vidno, že to je ešte od pasty. Až to môžeme zotrieť. Takto na vandráka to utieram, ale iba jednu ruku. Čiže, toto bola mašinka pred. Toto je vlastne mašinka DA9 Pro Max. Rozdiel v kmite tam nie je žiadny, čiže tá korekcia mala byť úplne identická, ale je veľmi dobre zvládnutá, hej, s porovnaním s týmto. Je to perfekt, čiže poďme vyniesť nejaký verdikt.
OK, takže mašinku sme si vyskúšali a mňa osobne veľmi prekvapila tá spúšť, progresívna spúšť. Je to fakt veľmi dobrá vec. Ďalšia vec je, že na tej spúšti je dosť výrazný grip. Hej, tak to ešte môžete pozrieť. Je tam dosť výrazný grip, čiže veľmi to uľahčuje to držanie. Nemôže sa mať, že vám, sa vám to pošmykne. Tá spúšť je extrémne citlivá, hej? Čiže dá sa dokonca kľudne rozbehnúť tú mašinu niekde na 5-6 tým, že stačí, že budete len dávkovať to progresívnou spúšťou. Tie otáčky nemusíte z od jednotky až po 6. V prípade, že ste na to zvyknutí, že ste rozbehali tak, tak kľudne jednotka rozbehnúť na 6. Je to vlastne identická mašinka ako DA9 Pro s tým rozdielom, že fakt táto je trošičku dlhšia, čo uľahčuje ten komfort pri tom leštení. Lepšie sa to robí, lepšie sa s ňou pracuje. Tá spúšť, alebo teda tá regulácia tej rýchlosti je tej vrchnej časti, čiže vám to uľahčí tú reguláciu, nemusíte si to prechytávať a od spodu pridávať tie otáčky. Hej. Čiže v tomto to je určite lepšie. Znova, použitie 75 mm unášača tu, na tejto leštičke, mne osobne nedáva zmysel. Hej. Čiže ja by som tam 7.5 nedával ani na tú DA9, ani na tú DA9 Pro, pretože veľkosť tej hlavy je taká, že zabraňuje tej 75-ke ísť až do tých detailov. Čiže povedal som to aj predtým, poviem to aj teraz, ja by som radšej šiel do tej ich mini aku leštičky a s ňou si urobiť nejaké také detaily, než sa trápiť s tou 75-kou. Aj keď, to je môj názor, hej, môže sa vám stať, že si tú mašinku kúpite, dáte 75-ku a budete mať úplne iný názor, poviete, že som tam trebal bludy a že 175-kou to je použiteľné. Áno, samozrejme, môže to stať, ale ja osobne by som to nerobil so 75-kou. Čiže tú 75-ku by som si radšej nechal, ale nechal by som si ju, pretože určite to bude kompatibilné aj s inakšími mašinami, kde tá hlava, kde tie hlavy tých mašin, ktorých sú tie ušie a fakt to tam dáva zmysel. A ďalšia vec je, že aj to madlo je dosť vysoko, aj tá hlava je vysoko a to madlo je ešte vyššie ako tá hlava, čiže určite keď budete mať niekde takto späťa, tak sa tam nedostanete úplne do toho zákutia, do tých posledných detailov, hej. Svetlo, ktoré tu je, bolo prezentované, že super vec a tak ďalej. Áno, je to dobrá vec, v prípade, že máte horšie svetelné podmienky, že máte garáž, že máte iba jedno svetlo a idete si doma urobiť svoje auto, tak áno, je to použiteľné, ale určite mi dajú zapravdu aj detailingové dielne, ktoré možno budú používať a s odstupom času si ich nakúpia, tak zistia, že to svetlo v prípade, že máte dobre nasvetlenú dielňu, nedáva nejaký extra veľký zmysel, pretože ho dosť vanie vidíte. Hej, keď máte dobre nasvetlenú dielňu, ako to máme aj my, že tých svetel tu máme hodne, tak vlastne nevidíte, že to vlastne svieti, aj v prípade, že to je zapnuté. Hej. Ale určite, keby tu bolo nejako horšie svetlo, že menej svetla, alebo by som robil nejaké spodky dverí, kde to svetlo tak nedosvieti, ale aby som tam zapnuté ten LED pásik, tak by bol taký možno pomocník, že by vlastne napomáhal tomu, že by som videl, že kde som už bol a kde som ešte nebol. Čiže je to dobrá vec, že to tam je, nice to have, je to tam, je to OK, ale keby to tam aj nebolo, nic nejde, hej, to svetlo teoreticky. Ja osobne možno používať nebudem, lebo fakt tu máme svetla hodne, hodne veľa, čiže ja to možno nejako nebudem registrovať, ale určite pre niekoho, kto leší doma v domácich podmienkach a nemá také svetla, pretože doma, keď budem robiť iba svoje auto, je zbytočné si nasvetľovať nejakú extrémne dielňu, tak to svetlo možno pomôže, hej. A toľko k tomu svetlu, spúšť, ako som spomínal, perfektná vec, citlivá, dá sa s ňou jemne, pekne dávkovať, čiže určite sa tá mašina dá rozbehnúť na nejaké 4, 5, nám si dám 5 a pekne si to budem tým triggerom, vlastne tou spúšťou, pekne si to budem, viem si to pekne dávkovať, úplne na tú najvyššiu rýchlosť. Čiže ja mašinu hodnotím veľmi pozitívne, jediné, čo mne vadí, že je to iba 9 mm kmit, až sa nemýlim, Pro Max. Áno, 9 mm kmit. To je jediné minus, škoda, mohli tam dať 11-12 mm, bolo by to úplne, že perfekt. A takto vlastne máte dva kmity, hej, pracovné, a máte dve mašiny. A ja si myslím, že tam bude voľba asi snáď jasná, že hneď pôjdete do tej Pro verzie, pretože na malé plochy tá 9 Pro nedáva taký zmysel ako táto, hej, lebo táto, touto viete robiť napríklad celé auto v pohode a je oveľa lepšie, viem si lepšie predstaviť pracovať s touto na celom aute ako s tou DA9 Pro.
Opäť. Môj názor, môže sa vám stať, že si kúpite obi dve a poviete, že blúd, že z DA9 proste robili, robilo sa lepšie ako z Pro Max. Môže byť, samozrejme, každý iný, každému sa páči niečo iné, čiže úplne v pohode. Čo mňa opäť veľmi prekvapilo, je to vyváženie. Tá mašinka je tak stabilná. A samozrejme, pri prvej rýchlosti to možno bude hádzať, lebo predsa tá rýchlosť nie je až taká konštantná, nie je taká rýchla, čiže tam tie vibrácie možno sú. Ale ako náhle tam pridáte 5-6, tá mašinka sa proste vyrovná, stabilizuje sa a fakt tie vibrácie sú úplne že minimálne. Čiže opäť porovnávať to s cenovo dostupnou konkurenciou týmto mašinám mne osobne nedá zmysel, pretože toto na plnej čiare vyhrala. Ale momentálne to sú moje slova, moje pocity momentálne z tohto testu, z tohto kratučkého. Pretože napríklad ja by som to s LEčkom v žiadnom prípade neporovnával, pretože to má mnohonásobne navyše. Ja by som to kľudne prirovnal tým drahším mašinom, ako sú Rupes, Flex a tak ďalej, pretože fakt tie mašinky, to spracovanie, celkový dizajn, vyváženie je na fakt veľmi vysokej úrovni a za tú cenu tam nie je čo riešiť. Ja určite, keby som si kupoval, tak si beriem tieto Chemical Worksy a nerozmýšľam nad ničím iným. Ale mám aj tú malú mini a na tú som si zvykol tak extrémne rýchlo, že vlastne na 1000 išla úplne bokom, hej. Pretože je to mašinka, ktorá je kratšia, lepšie sa drží, lepšiu spúšť má, čiže prevyšujú tie plusy nad tými zápormi. Čiže ja by som to určite prirovnával tým drahším leštičkám a za tú cenu tam proste nie je čo riešiť. Nemám čo vytknúť momentálne, jediné čo mne osobne fakt vadí a je to taká škoda toho kmitu. Naozaj, keby tam bol ten 12 mm kmit, tak by to bolo perfekt. A tým pádom by dávala zmysel aj táto 9 mm, vlastne ten 9 mm kmit a DA9 Pro a dávalo by zmysel aj toto. A teraz je to také, že medzi tými dvomi si vybrať je to vlastne ten istý kmit, akurát ten dizajn je taký trošku inší, no neviem či by to tak veľmi rozhodovalo ten dizajn tej leštičky, či tá predložená rukoveď a to madlo, či má nejaký zmysel. Áno, samozrejme, je silnejšia, tá DA9 Pro Max je silnejšia, hej, tam myslím, že nejaký 400 W rozdiel. Toto je vlastne 9 Pro je 1000 a toto je 750, hej, čiže 250. A to tam je rozdiel v tom výkone, ale teoreticky, či to bude kľúčové, to už nechám teda na vás. Určite som zabudol spomenúť, ten kábel, ja som používal iba jeden, samozrejme, a testoval som 4 mašinky. A dĺžka toho kábla je 8 metrov, hej, pri každej jednej. Čiže pokojne, na jednej zásuvke obídete komplet celá tú dookola. Určite, pokiaľ nebudete taký Dodge Ram leštiť, alebo čo ja viem, že to je extrémne dlhé auto, tak s ňou pokojne obídete celé auto. Čiže čo sa týka toho kábla, to je perfektná vec, že je takto vymeniteľný, čiže za mňa fakt super. Priatelia, myslím si, že z mojej strany všetko, ak som niečo zabudol, kľudne sa pýtajte. A my sa budeme snažiť čo najrychlejšie odpovedať. A ďakujem za pozornosť a vidíme sa opäť pri ďalšom videu. Ahojte.